Dneska máme za úlohu naprogramovať robota tak, aby keď mu to tak dáme červený papierik, tak sa pohne tento motor. Ak žltý, tak vyjde napríklad nejaký tón pišťalky a niečo také. Tento robot vie chodiť dopredu, dozadu. Ja som ho naprogramovala tak, aby chodil dopredu a krútil sa. Žiaci na tomto predmete na začiatku sa venovali základom robotiky, to znamená, aby pochopili, čo je to vlastne robotika, čo je to robot. Venovali sme sa dokonca aj 3 zákonom o robotike, aby chápali, že robot má slúžiť človeku a nemá byť vlastne pánom. Potom sme začali už so stavbou a konštrukciou robotov. Používame najčastejšie Lego spajky. Samotná robotika pre dieťa má význam. Je to vlastne hlavne z dôvodu toho, že robotika dokáže pospájať obrovské množstvo predmetov. To znamená, je dobré, aby sa deti vlastne tomuto venovali, lebo dokážu pochopiť princípy fungovania vecí, ktoré sú okolo nich. My sme veľmi radi v Karpatskej nadácii, že aj vďaka dlhoročnej podpore organizácie Deutsche Telekom môžeme naďalej rozvíjať náš grantový program Školy budúcnosti, ktorý pomáha práve takýmto školám s rozvojom zaujímavých a inšpiratívnych predmetov, ako je robotika a AI technológie. Čo je skvelé, že tento predmet robotiky a umelej inteligencie ich veľmi baví, žiaci si častokrát neuvedomujú, že získavajú praktické zručnosti, ktoré môžu naďalej rozvíjať v oblasti algoritmického myslenia a naša spoločnosť je tomu veľmi rada a podporuje takéto inovatívne a moderné školy, ktoré okrem tých klasických učebných osnov sa venujú rozvoju žiakov aj tou hravou počítačovou formou.